Vianoce. Pre niekoho sú oslavou konzumu nákupných horúčok, iným prinášajú stres z predstavy, koľko toho ešte musia stihnúť, aby bolo na štedrý večer všetko tip-top. Pre nás, kresťanov, sú však Vianoce sviatkom duchovným. Oslavujeme narodenie Ježiša Krista, Božieho Syna. Na túto slávnostnú chvíľu sa pripravujeme počas adventu. Nákup vianočných darčekov, upratovanie, pečenie, to všetko tiež patrí k Vianociam. Nájdeme si však chvíľu, aby sme boli len sami so sebou, s Pánom Bohom a venujeme mu svoje myšlienky. Takto lepšie precítime skutočné čaro Vianoc. V nasledujúcom príbehu sa spolu prenesieme do Betlehema a budeme spoločne rozjímať nad posolstvom Vianoc. Mám toľko plánov a budú sa deť veľké veci po svete. Len kto by mi mohol pomôcť? Jedni aniel si berú obláčky, to aby boli pekné biele. Ďalší sa natrasajú, aby boli krásne nadýchané. Iní dávajú pozor na deti na zemi a tí ďalší skúšajú anielský zbor. Aha, už ho vidím. Tam vpredu na obláčiku sedí jeden malý anielik, ktorý ešte nemá svoju úlohu. Gabko, Gabrielko, nože poď ku mne. Gabko, Gabrielko, nože poď ku mne. Ach, ten Gabriel už zaskočoval tú hudbu. Nič nerobí, nič nepomáha a nič nepočuje. Musím mu len poslať SMS-ku. Gabriel, prileď rýchlo ku mne. Tvoj Boh. Upraci po sebe a odlož ten obláček na svoje miesto. Bože môj, volal si ma, sadni si ku mne. Gabriel, prišiel čas, aby si aj ty dostal svoju úlohu v nebi. Staneš sa poslom mojich správ. Ja, Boh, som preskúšal Zachariášovu vernosť ku mne a aj keď som mu doteraz nedal potomka, ostal mi stále verný. To všetko je však súčasťou môjho veľkého plánu. A aj keď má už vysoký vek, prišiel čas, aby som mu požehnal syna. Chcem, aby som mu túto správu išiel povedať. Boh môj, ja som predsa len mladý anielik. Ja to určite nebudem vedieť. Neboj sa, Gabriel, na tomto pergamene je správa. Choď ju oznámiť Zachariášovi do chrámu, kde sa modlí. Neboj sa, Zachariáš, lebo je vyslyšaná tvoja modlitba. Tvoja manželka Alžbeta ti porodí syna a dáš mu meno Ján. Budeš sa radovať a plesať a jeho narodenie poteší mnohých, lebo on bude veľký pred Pánom a obráti mnohých neveriacich k Bohu. Ako sa to má stať? Veď ja som starec a moja manželka je v pokročilom veku. Ja som Gabriel, stojím pred Pánom a som poslaný hovoriť s tebou a oznámiť ti túto radosnú zvesť. Ver mi. To nemôže byť pravda. Neverím, že v mojom veku môže mať syna. Určite sa mi to len prisnilo. Tu si Gabriel. Mám pre teba ďalšiu. O Bože, nikam ma neposielaj. Ja nie som dobrý posol. Nezvládol som to. Pozri, Zachariáš neuveril mojim slovám. Netráp sa, Gabriel, urobil si všetko správne. Ale pretože Zachariáš neuveril tvojim slovám, on nevie a nebude môcť hovoriť až do dňa, keď sa to stane. Teraz chod do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret. Dievčine zasľúbenej mužovi z rodu Dávidovho Jozefovi. Jej meno je Mária. A ty tu čo len tak postávaš? Ty nemáš nič na robote? Ale mám. Len mám ísť oznámiť jednu správu do Judei, keď ja neviem ako. Prvýkrát mi neuverili. Akože mi uverí také mladé dievča? Len sa ty neboj a pekne tam choď. Boh dáva každému také talenty, ktoré má pomôcť splniť
Ja som si to predsa len rozmyslel. Asi len budem mať ten talent na toho posla, keď ma tým Boh poveril. Ja ho si aj pohľadám. Hej, ja som si tak myslela. Talent. Akýže ja už mám len talent? Veď ja stále sa len spievam, alebo počúvam hudbu. Počneš a porodíš Mesiáša. Mária, budeš chlapca mať, pod menom Ježiš ho budú znať. Pozývali všetky králi z Betléma, ľudia ho budú milovať. Jednorodené to Boží je, tak povedz, či chceš, alebo nie. Duch Svätý zostupí na teba, o to sa ti starý vôbec netreba. Ak sa ťa s Jozefom vybaví, potom sa ešte zastaví. Máš na dare, tak ako ja. Nech by som ťa zotkal, bo si bola ja. To je už iná téma. Však si mi celkom spadla, to nemá celý celkom pána. A jeho boli preto doktora. Pána musí čo narodí sa Mesiáš. Ešte jednu správu pre teba mám, odhľadať ti prinášam. Anka tiež bude chlapca mať, mala by si jej ísť pomáhať. Dobre, tak to teda ide. Pane Bože, odovzdal som Márii oznám. Dobre, Gabriel, svoju úlohu si splnil výborne. A čo bude teraz s Máriou? Mária sa práve vydala na cestu, aby navštívila Alžbetu. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Čím som si zaslúžila, že matka môjho pána prichádza ku mne? Lebo len čo tvoj pozdrav zaznel v mojich ušiach, radosťou zachvelo sa dieťa v mojom lone. A blahoslavená je tá, ktorá uverila v to, čo povedal Pán. Velepí moja duša Pána a môj duch jasá v Bohu mojom Spasiteľovi, lebo zhliadol na poníženú svojej služobnice. Hľa, od tejto chvíle blahoslavené budú všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný a sväté je jeho meno. Mária zostala u Alžbety až do jej pôrodu a Alžbeta porodila syna. Keď jej susedia a príbuzní počuli, že sa jej narodil syn, radovali sa a prišli ju pozrieť. To je ale krásny chlapček. Celý pohodcový. Hádam sa aj bude volať Zachariáš, tak ako je to tradíciou. Nie, on sa bude volať Ján. Ale v tvojej rodine sa tak nikto nevolá. No toto... Vidím, že Zachariáš uveril môjmu posolstvu. Tak, nech sa mu vráti hlas. Nech je zvelebený Pán Boh Izraela, lebo navštívil a vykúpil náš ľud a poslal nám Spasiteľa.
Počula si rozkaz Mária. Budeme musieť ísť do Dávidovho mesta Betlehema, lebo pochádzam z Dávidovho rodu. Ale ako ja zvládnem takú dlhú cestu? Už čoskoro budem rodiť. Zoberiem oslíka a budeme dúfať, že Boh nás ochráni. Konečne sme prišli do Betlehema, len neviem, Jozef, či pri takom veľkom počte ľudí nájdeme nejaké miesto na spanie. Dobrá žena, nenašlo by sa u vás nejaké miesto na prespanie? Udová manželka Mária čaká dieťa a nemám peniaze na nocľah. Choďte preč! Betlehem je plný príšercov z okolitých vrchov a údolí, čo sa sem tiež prišli zapísať do zoznamu. Už aj sa vráťte! Dobrá žena, nenašlo by sa u vás nejaké miesto na prespanie? Ja to nemám miesto, ale ak chcete, môžete ísť. Tam máš toľky, jeden čerstvá strana. A tak si Mária postlala v príjemne voňajúcom sene a tam, pri somárikovi, porodila svojho syna. Starostlivo ho zavinula do plienok a položila do jasličiek vyslaných slamov. Pomenovala ho Ježiš, čo znamená Boh je spása. Slávna čistá porodila
Betleheme sa má narodiť nejaký chlapec starom nežnou ako aniel? Čože je to za chlapca? Ja ma to vedlo. Tento raz sa na mňa Boh už určite nahnevá. Ani som nič nezohnal pre Ježiška a ešte som sa aj prezradil. Ale veď sa ty ničoho neboj, my ti pomôžeme. Pomôžete? Tak ja vám zvestujem radostnú správu. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ Kristus Pán. Dieťa je zavinuté do plienok a uložené v jasliach. Zoberieme mu dobré mliečko, aby nebol hladný. Ja mu zoberiem 2 kozičky, tie ho príjemne zahrejú. A ja za veselého baránka, s ním sa môže hrať. Tak poďme do Betlehema a pohľadajme malé dieťa v jasličkách. Obyvatelia Judska si nevšimli, že noci nie sú také tmavé a že sa na oblohe zjavila hviezda, jasnejšia ako ostatné, a stála priamo nad stajňou, kde sa narodil Ježiš. No 3 mudrci z východu si to všimli a prišli sa pokloniť Mesiášovi. Keď prišli do Betlehema, hneď išli za Herodesom. Zdravím ťa, Herodes. Čo za svetlo sa to zjavilo nad tvojou krajinou? Videli sme novú hviezdu. Nehybe sa ako ostatné, len stojí nepohnuto nad jedným miestom v Judsku. Kde je novonarodený židovský kráľ? Kto? Židovský kráľ, Mesiáš, vykupiteľ, na ktorého čaká celý svet. Prišli sme sa mu pokloniť. Herodesovi sa táto myšlienka nepáčila. Zvolal všetkých veľkňazov a zákonníkov a vypytoval sa ich. Ja som predsa kráľ Židov. Čo vedia o tom novomužskom kráľovi? Je pravda, že má prísť Mesiáš? Áno, pane, je to pravda, tak hovorí kniha prorokov. Aké? Kde? Všetko je zapísané v knihe proroka Micháša, pane. Má sa tak stať v Betleheme. V knihách je to zaznamenané takto. A ty, Betlehem z Judska, nie si najmenší medzi poprednými mestami Judska, lebo z teba vyjde vládca, ktorý povedie môj ľud Izrael.
Mudrci sa vystrojili na cestu a na východnej oblohe sa zasa trblietala jasná, žiarivá hviezda. Bezpečne im ukazovala cestu až do Betlehema, kde nad stajňou zastala. Tam našli Máriu s Jozefom a Ježiška v jasličkách na slame. Padli pred dieťaťom na kolená a kláňali sa mu. Načreli do svojich sedlových vakov a odtiaľ vytiahli dary. Ja ti darujem zlato, lebo to sa darúva kráľom. Ja ti darujem kadidlo, ktoré sa páli pri obetách Bohu. A ja ti venujem výrobu. Mirha sa v tých časoch používala na dlhšie uchovanie mŕtvého ľudského tela. Dary položili na slamu roztrúsenú okolo dieťaťa. Boh sa potom vo sne zjavil 3 mudrcom od východu a upozorňoval ich. Nepovedzte kráľovi Herodosovi, kde nájde Ježiša, a nevracajte sa tou istou cestou, ale tajne opustite Izrael. Mudrci poslúchli na slovo a kým sa Herodosovi vyzvedači spamätali, boli už ďaleko. Maria, syna
ľúto.